Ahojte, dlho sme s manželkou riešili kam, ako a kedy. Preto na vyriešenie tohto problému sme oslovili agentúru Palm Tour. Nachádzame sa na Severnom Cypre, v lokalite Bafra, hotel Artemis, Casino Resort. A radosť vám urobí nielen samotný hotel, ale aj jeho veľkolepé záhrady. Tak keď sa už tu s rodinou neokúpeš, tak už ozaj neviem kde. V tomto priestore vás detský krík rušiť určite nebude. Ak chcete na vaše dovolenke z kúdlu, sem radšej ani nebude. Čomu Česi říkajú macháč, tomu my hovoríme amore mio. A tu som bolo to fantasticky a odporúčam to aj vám, aby ste sem prišli. A tu to večer žije.